Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu, ale založila som domy a nehnuteľnosti, lebo tiež mojou špecialitkou a mojou láskou sú aj nehnuteľnosti. A dnes by som vám chcela povedať, že či sa oplatí zaplatiť si platenú inzerciu na portáli nehnuteľnosti.sk, takúto profi, a že či sa mi to oplatilo alebo nie. Ja keď som si zháňala teraz prednedávnom nájomníkov nových, tak som využívala prvý týždeň len čisto bazoš a musím povedať, že som bola z toho dosť frustrovaná. V minulosti mi fungoval čisto bazoš, bolo to super, ale teraz tento mesiac bol pre mňa taký náročnejší v tom, že sa mi veľakrát ozývali takí tí ľudia, ktorí som cítila takú grobianstvo. Ja na to nie som naučená. Čo tým myslím? Ozvali sa ľudia, je to voľné, ani sa nepredstavili, vyzváňali neskoro a ja to chcem súrne a ja vám zaplatím dopredu a boli to takí tí ľudia, ktorí ja osobne moc nemusím. Že chýbala mi tam taká tá ľudskosť a potom som sa rozhodla, že ja sama asi keby som hľadala pod nájom, tak by som chcela, aby tá nehnuteľnosť bola pekne nafotená a aby som ju prehľadne našla, tak som skúsila portál nehnuteľnosti.sk a zrazu som si tam preklikla inzercia a boli tam rôzne cenové kategórie. Ja som si dala tú profi, takú tú strednú, vtedy to stálo, teraz v auguste, okolo 19 eur na 30 dní. Som si hovorila, že bazoš je zadarmo, ale keď tam dáte inzerát, tak sa až stratí pod vašimi inzerátmi, že musíte ho pravidelnejšie postovať a zmazávať. A prvý týždeň sa ako keby nič nedialo také, ako oslovili nás pár ľudí, ale bolo to naozaj také, že tí ľudia, vedeli sme, že by boli problematickí a išli sme na vínu akciu s mojím manželom a keď sme najmenej očakávali, že už sme boli naozaj takí, že radšej tú nehnuteľnosť necháme a nebudeme prenajímať, ako keby sme ju nechali poničiť, tak vtedy sa ozval taký mladý pár, ktorí boli naozaj slušní, dodržali aj to, že napísali nám správu, dohodli sme sa pekne na e-maili a musím vám povedať, že bola to úplne iná úroveň komunikácie. Samozrejme, doteraz mi fungoval bezproblémovo bazoš a možno, že tým, že som aj chcela ten bytík prenajať a stihnúť to počas manželovej celozávodnej dovolenky, že som tam manifestačne vytvorila trošku taký ako keby odpor, čo vám aj učím, tak to spravilo s tými vecami taký riadny ako keby odklad. Sice nám to trvalo 1 týždeň od nehnuteľnosti.sk a 2 týždne od toho, že čo sme začali inzerovať, ale musím povedať, že za mňa sa to veľmi oplatí, že tá kvalita už potom tých kupujúcich je úplne iná. A tí, ktorí vás kontaktujú aj cez bazoš, sú väčšinou takí, že sa vám len ozvú telefonicky, sú tam také tie nepríjemnosti, že vám vyvolávajú potom aj cudzie čísla, nejakým spôsobom potom zložia. Takže mali sme aj tie nepríjemnosti, čo sa ale dialo všeobecne, že volali tie rakúske čísla a nám sa to nestávalo s manželom predtým. Takže ja budem veľmi rada, keď mi dolu do komentára napíšete, že či by ste boli ochotní takto si priplatiť za inzerciu, keď potom máte dobrých nájomníkov, alebo či by ste išli takouto starou cestou zadarmo bazou, že radšej neustále inovovať ten inzerát. Majte krásny deň a som tu pre vás.